Ahojte, vítam vás pri ďalšej časti relácie Reverse, kde sa snažíme spoločne dostať k našej najhlbšej podstate, čo v ľudskej reči znamená, že sa pokúšame spoznať samých seba, svoje ozajstné túžby a potreby, ktoré sú v rámci možnosti neovplyvnené napríklad názormi iných ľudí či spoločenskými konvenciami. A vrátiť sa tak k nášmu autentickému ja, ktoré máme každý vo svojom vnútri. Moje meno je Barbora a cez svoj uhol pohľadu by som aj vám ostatným chcela poskytnúť priestor na to, aby ste sa mohli zamyslieť, či navnímať sa na to, čo tu teraz hovorím. Či to s vami rezonuje, prípadne nerezonuje, alebo aké vaše vlastné otázky to vo vás otvára. Lebo môjim cieľom nie je hrať sa tu na múdru, čo všetko vie, ale skôr priniesť témy na zamyslenie sa, na vlastné filozofovanie, či skrátka len iný uhol pohľadu, ako je ten váš. Podstatná informácia ešte na úvod je to, že celé nezostrihané časti relácie Reverse nájdete na platforme Hero, kde nás môžete podporiť svojim odberom, čím podporíte nielen vznik ďalších epizód, ale taktiež moju motiváciu k ich tvorbe. Takže je to na vás. Ale samozrejme náš zatiaľ dvojčlenný tým poteší aj odber, komentár či like aj na tomto kanáli. Prípadne, ak by vás zaujímali ďalšie informácie z našej tvorby alebo našich životov, tak môžete sledovať aj naše sociálne siete. No a teraz už môžeme prejsť k tej záživnejšej časti. Dnes by som vám chcela porozprávať o prepojení nášho tela a mysle. O tom, prečo naša múdrosť nemusí nutne vychádzať z našej hlavy. Prečo je dôležité počúvať naše telo, ale samozrejme si zodpovieme aj mnohé iné prečo, ktoré v tejto téme môžu vyvstávať. Možno sa vám to na prvý pohľad dá divné, že by naše tela mali mať nejakú vlastnú inteligenciu. Verím však, že keď sa detailnejšie pozrieme na jednotlivé veci, ktoré s týmto súvisia, zmeníte názor. Minimálne čiastočne. Keď sa pozrieme na nás ľudí, respektíve aj našich predkov rodu Homo, z pohľadu evolúcie, naše kognitívne funkcie, a teda hlavne exekutívne funkcie, ako sú plánovanie, komplikovanejšie rozhodovanie, organizovanie, riešenie komplexnejších problémov, či napríklad emočná inhibícia, ktoré považujeme za nejakú našu ľudskú výsadu a základ myslenia, sú v rámci evolučného vývoja pomerne nové. A keď sa predpokladá, že už naši predkovia spred 150 000 rokov nimi mohli disponovať, vzhľadom na ich mieru migrácie a používanie rôznych jednoduchých nástrojov, pochopiteľných príčin neexistujú 100% hodnoverné dôkazy a sú to v podstate len dohady. Zároveň však existujú štúdie, ktoré tvrdia, že jednou z príčin, prečo približne pred 40 000 rokmi zanikli neandertálci a prežil náš druh Homo sapiens, mohlo byť aj to, že až vtedy sa vyvinuli tieto vyššie exekutívne funkcie, ktoré uľahčili nášmu druhu prispôsobenie sa klimatickým zmenám, ktoré vtedy nastali. Čo sa u neandertálcov pre ich smolu nestalo. Ak by sa vám náhodou aj zdalo, že 150 000 rokov alebo 40 000 rokov používania exekutívnych funkcií v rámci evolúcie dosť dlho, tak vás možno trochu vyvediem z omylu, pretože evolúcia používa úplne iné dĺžky času ako my. Len náš rod Homo totiž to vznikol pred približne 2 miliónmi rokov. Čiže keby aj bola pravda, že exekutívne funkcie používame už 150 000 rokov, tak sme ich nepoužívali 1 850 000 rokov. Čo znamená, že dovtedy sme využívali také jednoduchšie funkcie nášho mozgu, založené skôr na inštinktoch a nejakom zmyslovom vnímaní, prípadne našej intuícii, ktoré možno, že už dnes opomíname. Samozrejme, tieto tvrdenia sú pravdivé iba za predpokladu, že je pravdivá celá táto evolučná teória. A chcela som nimi poukázať na to, že z hľadiska vývoja nášho druhu má využívanie našich tiel oveľa väčšiu tradíciu a väčší vlastne náskok, než používanie našich exekutívnych funkcií, komplikovaného myslenia, abstraktných pojmov a kadečoho iného. Čo je ešte na fungovanie nášho mozgu, mimo iného, veľmi zaujímavé, je to, že jeho najdôležitejšou prácou nie je myslenie, dokonca ani riadenie emócií alebo nejaká kreativita či empatia, ale je to riadenie nášho tela.
nepretržité zabezpečovanie tzv. Alostázy, čiže neustále stabilizovanie všetkých našich systémov, aby sme mohli fungovať a v konečnom dôsledku predať naše gény. Všetky ostatné činnosti sú v podstate iba dôsledok tejto jeho najdôležitejšej úlohy, ktorou je zabezpečenie nášho prežitia cez udržanie našej energetickej rovnováhy. Už posledná vec v tejto biologickej časti témy je uvedomenie si, že prírodný výber nemal za cieľ vývoj človeka. My nie sme nejaký strop stropov v rámci toho evolučného pohľadu. Z tohto pohľadu sme v podstate len veľmi zaujímavý a extrémne adaptívny druh, čo nám umožňuje prežiť v rôznom prostredí. Avšak neznamená to, že ostatné živočíchy sú oproti nám menej. Ale toto, ako som povedala, je len ten biologický rozmer vecí. Samozrejme, my ľudia a v podstate celý tento svet má milión iných rozmerov, ktorými sa dá pozerať na toto fungovanie tu. Na naše tela ani mysle sa dá pozerať z rôznych rovín bytia. Napríklad nad inteligenciou nášho tela sa dá z môjho pohľadu proste len tak žasnúť pri uvedomení si toho, ako dokonale vie fungovať. Koľko procesov v našom tele neustále prebieha, ako ich dokáže samé dokonale riadiť. Veď predstavte si, že by ste mali myslieť na každý jeden nádych či výdych, každý klokot srdca, každú sodno-draselnú pumpu, každé delenie bunky a čokoľvek vlastne, čo sa v našom tele deje. Asi by sme rýchlo zomreli. Ja som síce spomínala v minulej časti, že je veľmi dôležité uvedomovať si naše fungovanie v tomto svete, naše správanie a celkovo náš život, ktorý žijeme. Ale povedzme si, má to svoje medze. Asi nepotrebujeme vedieť o každom delení našej bunky. Udáva sa, že na vedomej úrovni prebieha asi 5% z toho, čo sa reálne deje okolo nás a zvyšok vecí, ktoré sú okolo nás, vnímame len podvedome. Ale to neznamená, že na nás nevplývajú. V našom mozgu existuje jedna veľmi zaujímavá štruktúra, ktorá sa nazýva talamus, alebo teda iným menom aj brána do vedomia. Táto štruktúra slúži totižto v našom mozgu ako obrovský filter, ktorý filtruje veľké množstvo prichádzajúcich informácií, nielen z vonkajšieho sveta, ale aj z nášho vlastného tela. Cez neho prechádza toto množstvo dát, ale malá časť z nich sa dostáva do nášho vedomého vnímania. Len si predstavte tú situáciu, že by ste mali neustále vnímať úplne všetko, čo sa deje vo vašom tele s tou úplnou 100% intenzitou. Mne osobne by asi vybuchla hlava. A nie je to v rozpore s minulou časťou, že uvedomovanie si svojho života, svojho správania seba samého je extrémne dôležité. Lebo zase každé delenie bunky asi úplne vedome vnímať nemusí. A to je tá neskutočná inteligencia nášho vlastného tela, že ono dokáže nejakým spôsobom samé regulovať tie 100 000 procesov, ktoré sa tam neustále dejú. Tisíce reakcií, ktoré prebiehajú neustále v našich bunkách. Dokáže selektovať to, čo je pre nás dôležité. Hojiť naše rany, informovať nás o dôležitých dejoch, ktoré prebiehajú vnútri v našom tele, ale aj v okolitom svete a informovať nás aj o nejakých vybočeniach z tohto jeho dokonalého chodu a robiť to všetko naraz. Keby sa pozrieme aj na našu intuíciu z toho biologického hľadiska, dá sa chápať v podstate ako nejaké zosilnenie nášho vnímania sveta. Keď sa s ňou naučíme pracovať, je to vlastne schopnosť vycibriť si také vedomé vnímanie našich predtým možno nevedomých alebo len veľmi jemnúčko prejavených schopností. Je to vlastne intenzívnejšia schopnosť vidieť, počuť, vnímať alebo len vedieť niečo, čo nám bolo predtým možno skryté, pretože sme nevnímali svoje telo. Nie je to nejaká super schopnosť, pretože každý sa môžeme vrátiť k tejto našej intuícii, k jej využívaniu. A to tak, že obmedzíme používanie našej analytickej mysle a budeme veriť tomu jemnému hlásku nášho tela, ktorý sa neustále ozýva. Lebo práve naša intuícia
A ja sa teda nebudem tváriť, že mám túto tému zmaknutú, pretože ja som presne jeden z tých ľudí, ktorí sú stále tuto v hlave a analyzujú a premýšľajú nad všetkým, je to, že sa máme vrátiť k múdrosti nášho tela. Trochu stíšiť tie tlaky mysle, pretože naša intuícia nevychádza z našej analýzy. Samozrejme, ja nechcem znieť tak, že naša myseľ je to najhoršie zlo na svete. To v žiadnom prípade. Už len v kontexte nášho druhu nás dostala, pozrime sa kde. Naša myseľ je úžasný nástroj, avšak veľmi zlý pán. Ja sama som niekedy obrovský overthinker a uvedomujem si, že moja super schopnosť pozrieť sa na veci z mnohých uhlov pohľadu vie byť úžasným darom. Ale zároveň, napríklad pri rozhodovaní sa, ma vie tak popliesť, že ja už sama neviem, nad čím som premýšľala. A to je ten kameň úrazu, pretože my by sme mali ovládať našu myseľ a nie ona nás. Naše vnímanie sveta je veľmi komplexnou záležitosťou, ale naša myseľ k tomu nestačí. Pretože finálny vnem z čohokoľvek vzniká kombináciou toho, čo vidíme, počujeme, cítime našim čuchom, ale aj na takej nejakej nepopísateľnej energetickej rovine. Plus veľakrát toho, čo ochutnáme alebo sami ohmatáme. To však nie je všetko, pretože k výsledkom týchto zmyslových vnemov sa pridávajú aj vstupy z našich jednotlivých orgánov, našich celých sústav, náš štep, frekvencia, hĺbka dýchu, hormonálne hladiny, teplota tela a vlastne každý detail nejakej našej fyziológie. A aby to nebolo také jednoduché, tak na nás vplývajú už tie spomínané rôzne fyzikálne faktory, pre ktoré nemáme zmyslové orgány, ako sú napríklad tlak, hustota vzduchu, gravitácia, rôzne formy žiarenia a z toho nášho vnútorného sveta taktiež prichádzajú vnemy vo forme našich skúseností, prežitkov, naučených vecí, teoretických informácií, ktoré v sebe nosíme, naše rôzne bloky, traumy, uhly pohľadu, spoločenské normy, kultúrne vplyvy a milión ďalších iných vecí. Ako by teda naša múdrosť mohla vychádzať len z našej hlavy? Myslím si, že by sa dalo nachádzať ešte mnoho príkladov a odôvodnení, prečo by sme nemali rozhodovať a žiť len z našej mysle. Najlepšie sa to dá asi zhrnúť tým, že my nesme len naša myseľ. Tak prečo by sme sa mali riadiť iba ňou? Je bohužiaľ pravda, že je nám pretláčané, že len to racionálne zmýšľanie je to jediné správne. Analyzovať všetko, vypisovať si plusy a mínusy, kalkulovať. A jasné, má to obrovský význam. Hodí sa nám to v mnohých situáciách, ale neznamená to nutne, že je to jediný správny prístup. Častokrát sa hovorí napríklad o našich emóciách ako o tých nevhodných a o našej mysli ako o tej jedinej správnej. Ale čo keď napríklad porovnáme opodstatnený strach z nejakej život ohrozujúcej situácie, čo je v podstate emócia a overthinkovanie. Nedá sa to úplne generalizovať, že len myseľ je správna a emócie sú A už minule som vám hovorila krásnu myšlienku, že naše pocity sú jazykom našej duše. V dnešnej dobe je pomerne bežné, že sme odpojení od vnímania signálov nášho tela. Dokážeme napríklad veľmi dlho sedieť v rôznych krkolomných polohách za počítačmi alebo inými obrazovkami bez toho, aby sme si uvedomili alebo vôbec vnímali to, čo to robí nášmu telu. Že samým nám to je nepríjemné. Aj keď to je v podstate akákoľvek poloha, v ktorej sme veľmi dlho bez pohnutia. Kedy u nás mohlo dôjsť k tomuto odpojeniu sa? Najčastejšie to býva práve už v detstve. Napríklad, keď rôzne autority v našich životoch potláčajú naše prežívanie. Asi všetci poznáme tie hlášky typu nerev, len slabo si plačú, alebo rôzne zákazy, príkazy, aby sme toto nerobili a hento naopak robili, aj keď my sme to cítili úplne inak. Odpájajú nás od seba aj rôzne silné, nepríjemné zážitky, tresty, traumy a podobne, kedy vlastne bolo výhodnejšie akoby sa vzdialiť psychicky od tej situácie, aby nás tak veľmi nebolelo.
Citlivé obdobie na vnímanie svojho tela je aj naša puberta, kde častokrát opäť pod vplyvom rôznych kamarátov či partí prestávame vnímať naše autentické ja. V snahe zapadnúť do kolektívu a snahe byť súčasťou skupiny, čo jasne je pre nás veľmi dôležité ako sociálne žijúce živočíchy, ale bohužiaľ mnohokrát je to na úkor našej vlastnej jedinečnosti a našich individuálnych potrieb. Avšak odpájaniu sa od vnímania svojho tela sa dostávame aj v dospelosti. Napríklad pri snahe vyhovieť rôznym nariadeniam, očakávaniam, pracovnému nátlaku, vzťahovým potrebám iných ľudí, ktoré nerezonujú s nami samotnými, ale teda nechceme byť sami alebo bojíme sa byť sami a mnohým iným veciam. Možno ste už počuli pojem psychosomatika. Psychosomatika je taký veľmi zaujímavý smer, ktorý sa venuje skúmaniu prepojenia nášho tela a našej mysle. Prepojenia medzi tým, ako naša myseľ a naša psychika ovplyvňuje naše telo. Napríklad aj vo forme rôznych ochorení. Pretože naše telo a naša myseľ sú prepojené prostredníctvom nášho imunitného systému, hormónov a rôznych iných komunikačných molekúl, ale aj cez autonómny nervový systém. Možno ste už počuli pojmy ako sympatikus, parasympatikus. Nič v našom tele nefunguje oddelenie. Sme jeden komplexný systém, ktorý je celý tak extrémne poprepájaný. Všetko so všetkým súvisí, že si to vlastne ani nevieme predstaviť. Väčšina východných smerov a medicín, ktoré sú staré niekoľko tisíc ročí, neopomínajú toto prepojenie nášho tela a našej mysle. Bohužiaľ však u nás na západe to je ešte celkom taká novinka, ale našťastie už sa dostávame aj k tomuto. Napríklad podľa tradičnej čínskej medicíny je každý náš orgán, prípadne časť tela, prepojený s našou nejakou emóciou a tým aj problémami v našom živote, ktoré s tým súvisia. Napríklad problémy v našej krčnej oblasti, kde môžeme zaradiť krčnú chrbticu, hlasivky alebo napríklad štítnu žľazu, sú spojené s problémom vyjadriť sa, povedať svoj názor či obhájiť sa. Žalúdok a čreva bývajú spojené s rôznymi strachmi alebo s takým tým, že nevieme niečo alebo niekoho stráviť. Ja osobne mám veľmi rada tieto slovné spojenia, lebo hoci sa to nezdá, vedia byť peknou pomôckou, pretože oni nevznikli len tak. To, že nevieme niekoho stráviť, alebo že sme si toho veľa naložili, to nás boli celá trapézia, všetko okolo toho. Mohla by som ešte spomenúť, ako jedlo ovplyvňuje cez os, brain-gut, našu myseľ a naše fungovanie, naše názory a naše orientovanie sa vo svete. Ako náš mikrobióm vplýva na naše rozhodovanie a vlastne na naše fungovanie v tomto svete. Ale to si nechám možno niekedy na budúce na nejakú časť, ktorá súvisí s jedlom. Ale ak by vás to zaujímalo už teraz, tak skúste použiť Google. Aj keď by sa dalo ešte dlho pokračovať, a ako vidíte, že mňa to veľmi baví, na dnes by som to asi týmto uzatvorila. Na záver dnešnej epizódy by som vám dala rovnako ako minule zo pár otázok, na ktoré si môžete skúsiť odpovedať buď to sami, prípadne kľudne napíšte odpovede do komentára alebo aj do súkromnej správy. Ako vnímate vaše telo? Cítite vďačnosť za to, ako samé dokonale funguje a nosí vás týmto svetom? Používate pri rozhodovaní výhradne myseľ, alebo si uvedomujete dôležitosť aj iných premenných na vaše fungovanie? A čo vie vaša intuícia? Akú úlohu má vo vašom živote? Ďakujem vám, že ste dopozerali dnešnú epizódu až sem. Jej celú nezostrihanú verziu si môžete už teraz pozrieť na platforme Hero Hero, čím podporíte aj vznik ďalších častí. A ako som hovorila na začiatku, tak aj moju motiváciu k ich tvorbe. Samozrejme budem rada aj za akékoľvek zdieľanie, odber, komentár či like aj na tejto platforme. A ak vás zaujíma viac podobných tém, môžete sledovať aj naše sociálne siete, ktoré sú uvedené tu aj v popise videa. Teším sa na vás pri ďalšej epizóde a zatiaľ vám prajem krásny zvyšok dňa. Pa, pa!